No čo, budú sa mŕtvoli? Ste pripravení? Všetko ready, no stres. Dobre, dobre. Spúšťam diverziu. No. Tak, poďme na to. Poručík Huštak, PZ Krivé, počúvam. Po dedine behá medveď. Kto behá? No medveď, pane Bože, no medveď je maco, brum, brum. A je evidentne je taký rozrušený a indisponovaný a zmetený. Normálny medveď, hnedý? No samozrejme, že hnedý, však aký iný, ľadový. A je veľký, ako svinia. Dve svinie. Kde to presne behá? No kde, no tu. Za obchodom, hrabe sa v tých kožoch. Pena mu strieka tak z papule a pane Bože, no to je neujete. Strašne veľký, ponáhľajte sa, veď všetkých nás tu zožerie. A vy sa ako voláte? A ako sa voláte? No ako sa... Ja ako sa... To je jedno, ja už musím ísť. Ne, pane, ponáhľajte! Ne, šablí, ponáhľajte! Všetky nás tu zožerie! Prosím! Kde je sprej na medvede? Sprej na medvede? Medvede, kde je? Určite si ho vzal Lilo domov. Pištoľ na medvede. Haló, tu medveď, tu Hušták. Prepáčte, oprava. Medveď behá po dedine, útočí na ľudí. Asi je to grizzly, treba ho zneškodniť. Prepínam. Všetci muži okrem Drahoša na policajné oddelenie. Hneď! Ako ste počuli, máme v dedine medveďa. Nepozerajte mu do očí, nehrajte mŕtvého, tak to písali v príručke. A neutekať, iba cúvať. Všade okamžite prestaň panikáriť. To je to posledné, čo teraz potrebujeme. Všetci zbláznili. Aký medveď? Pane Bože, ja som nahnala Mikitu do roboty skôr, pretože chcel zase robiť deti. Matka, upokoj sa, veď ako to s tým súvisí? On bude nešťastný, on bude celý nesústredený a keď ho stretne ten medveď, tak... Prestaň! Taký, ako je tvoj Mikita, ty majú vždy šťastie. To čo ty chceš povedať? Nič. Nič. Nestrácajme čas, ideme pre vašu mamu. Jasné, ideme po mamu. Aj po Svetlanu. Enej, Petr. Počkajte. Ale ak na to potrebujeme Šimona, tak asi musíme počkať. Na čo? Kým chytia toho medveďa.